Ako každý rok, aj tento si musíme podávať daňové priznanie. Takže ako každý rok, aj tento robím video o tom, ako na to. Tak, poďme zmudrieť. Vďaka daňovému priznaniu informujeme úrady o tom, aké sme mali príjmy a výdavky za predošlý rok, čiže za rok 2021. Podľa týchto súm nám vyjde daň, ktorú musíme odviesť štátu. A štát za ne... Toto daňové priznanie za rok 2021 podávame do konca marca 2022, alebo ak si požiadaš o odklad, najneskôr do konca júna 2022. Ak si dosiahol aj príjmy zdaňované v zahraničí, môžeš si lehotu predĺžiť až do konca septembra 2022. Kto musí podať daňové priznanie? Táto milá povinnosť neminie každého, kto v priebehu roka 2021 dosiahol zdaniteľné príjmy aspoň vo výške 2255,72 eur v hrubom. Asi sa pýtaš, čo sú to tie zdaniteľné príjmy. Najtypickejším je príjem zo zamestnania, z podnikania, ale napríklad aj kebyže niekomu prenajímaš svoj byt. Svet je ale krásny a sú na ňom aj príjmy, ktoré zdaneniu nepodliehajú. Napríklad štipendia prijaté od štátu alebo vysokej školy, výhry a ceny do 350 eur, podpora od štátu počas koronakrízy vo forme prvej pomoci alebo dary od milej tetičky z Ameriky. Samozrejme aj od hocikoho iného. Poďme si teraz prejsť jednotlivé scenáre a ako pri nich postupovať. Brigáduješ alebo pracuješ na Slovensku. Ak máš uzatvorenú pracovnú zmluvu, dohodu o vykonaní práce, dohodu o pracovnej činnosti alebo dohodu o brigádnickej práci študenta a v roku 2021 si zarobil alebo zarobila viac ako 2255,72 eur, musíš podať daňové priznanie typu A. V popise nájdeš link na toto tlačivo. Áno, pri pohľade na toto skvostné tlačivo sa zdajú logaritmické a exponenciálne funkcie ako prechádzka ružovou záhradou. Preto môžeš použiť užitočné weby, ktoré sa ťa opýtajú zo pár otázok o tvojich príjmoch a výdavkoch a na konci ti vygenerujú hotové daňové priznanie. Po jeho vyplnení a vytlačení ho ešte musíš podpísať a poslať daňovému úradu podľa tvojho trvalého bydliska. Alebo môžeš písomne požiadať svojho zamestnávateľa o vykonanie tzv. Ročného zúčtovania dane. To je niečo ako daňové priznanie, ktoré za teba urobí zamestnávateľ, keďže ťa má tak rád. Deadline na túto žiadosť je 15. februára 2022, takže sa treba poponáhľať. Stážuješ alebo praxuješ. Ak je stáž alebo prax platená, musíš mať podpísanú pracovnú zmluvu, dohodu o vykonaní práce alebo dohodu o pracovnej činnosti. V tom prípade platí všetko ako pri prvom bode. Ak je stáž neplatená, v tom prípade sa daňové priznanie nepodáva. Vidíš, aspoň nejaké výhody to má. Pracoval si na plný úväzok, ale teraz už nepracuješ. Platí všetko rovnako ako pri prvom bode. Čiže sleduješ, či tvoje príjmy neprekročili tú legendárnu hranicu, ktorú tu večne opakujem, 2255,72 eur a potom si podáš daňové priznanie typu A. Alebo svojho posledného zamestnávateľa do 15. februára požiadaš, aby za teba urobil ročné zúčtovanie dane. Rád sa trýzniš, asi živnostník. Keď prekročíš túto hranicu, ktorú už nebudem opakovať, ako samostatne zárobkovo činná osoba, teda živnostník, musíš podať daňové priznanie typu B. Pozor, ak si vykázal daňovú stratu, daňové priznanie typu B si povinný podať aj bez prekročenia tejto legendárnej hranice, čiže 2255,72 eur. Ako živnostník s daňovým úradom riešiš všetko iba elektronicky. Najskôr sa teda musíš prihlásiť na tento slávny web finančnej správy. Ak tento rok podávaš daňové priznanie elektronicky prvýkrát, odporúčame ti začať s celým procesom skôr ako 31. marca do obeda. Musia si ťa na finančnej správe všelijako overiť, autorizovať, registrovať, prihlásiť, odhlásiť a tak ďalej. A to samozrejme aj chvíľu trvá. Keď sa to všetko podarí, v osobnej internetovej zóne klikni na katalógy a katalóg formulárov. Rozklikni daň z príjmov fyzickej osoby, vyber a vyplň formulár a potom vľavo klikni na kontrolovať. Vyplniť tento formulár nie je najjednoduchšie, ale existujú na to všelijaké šikovné aplikácie, ako napríklad Priznanie Digital. Je zadarmo a zvládne to fakt každý. Potom to celé už iba elektronicky podpíšeš cez tlačidlo Podpísať a podať EZO alebo Podpísať kepom. Jednoduché, aj každý deň by si to robil, keby sa dalo. A ozaj, nezabudni potom zaplatiť daň. Čo sa stane, ak nepodáš daňové priznanie? Utorok ma zobrali,
Utorok, streda, štvrtok, noc. Tri noci v diere. No nebude to ne takto. Zaplatíš pokutu za nepodanie daňového priznania. Potom ešte musíš samozrejme priznanie podať a zaplatiť daň aj s úrokmi z omeškania. Mimochodom, nepriznanie dane od 266 eur je už trestný čin. To je jednoducho basa. Raz za týždeň do bufetu a to máš šťastie, že máš love. Ako môžeš vďaka daňovému priznaniu pomáhať druhým? Celé toto dosť smutné video zakončím príjemným bonusom. Každý rok môžeš venovať až 2% zo svojej dane neziskovým organizáciám, občianskym združeniam alebo nadáciám. Môžeš si vybrať hociktorú, ktorej fandíš a ktorá je tvojmu srdcu blízka. Tieto peniaze potom musia organizácie použiť na dobročinné aktivity, napríklad podporu vzdelávania, ochranu ľudských práv, životného prostredia a podobne. Poukázať 2% môžeš dvomi spôsobmi. Ak si podávaš daňové priznanie sám, vyplníš vyhlásenie priamo v tlačive v danej sekcii. Ak tvoje daňové priznanie za teba podáva zamestnávateľ, vyhlásenie podáš na osobitnom predpísanom tlačive, k nemu doložíš aj potvrdenie od zamestnávateľa o zaplatení dane z príjmov a podávaš ho do 30. apríla na tvojom daňovom úrade. Keďže je svet daňových priznaní fakt, ale fakt zložitý, v popise sú ďalšie užitočné linky. Na nich nájdeš podrobnejšie informácie, ktoré ti pomôžu sa v tom všetkom lepšie vyznať. A daj mi vedieť v komentári, ktorú organizáciu plánuješ podporiť svojimi 2% z dane. Maj sa krásne a do zdanenia.